že zdrojte im kombinačnú partie si klesnú, ale všetko teraz odlož, všetko odlož, ty vole, ser na všetko, teraz sa dejú veľké veci. Chlapci, originál, prvá čestka na Slovensku svojho druhu, v takejto forme originál, legendárna liga, náš klas dostal, jasné, že aj mojou zásluhou, do legendárnej ligy. Včera skončila sezóna, je tu originál prvých oplník, tuším vlastne na Slovensku, z tejto čestky, what the fuck? To máš luxusný content, jak sa hovorí. Daj si odber zvoneček. Sme originál proste, XR Slovakia, kde si ma držia, proste nechápem, ako je to možné, že si ma tam ešte držia. Dostali sme aj prvé miesto v legendárnej lige. Aj proste trofej si ideme a teraz dáme oplník. A aby to nebolo také obyčajné, tak z tej čestky, aké karty mi padnú, taký zahrám rank. Nech je prča, chápeš ma. Neotváral som to. Má tam byť istá legendárna karta. Pane Bože, Icevic už nepadol asi mesiac. Otváraj, nekecaj, furt pivčov, otváraj tú čestku, ty retard. 8800 zlata, výborne. Minul som do tej worky asi 200 tisíc. Dobrý deal, super sell. Ďalej tu máme Giant Snowball v množstve 16 kusov neuveriteľných. Ďalej túto Royal Recruit, ktorý nehrávam nejako, ale na upgrade sa hodí, chápeš ma. Ďalej raz ste zastraté, tak človek sa snaží tej vorke a dostane takéto sračky. Ďalej čo tu máme? Bomb Taverka, používame jasná vec. 7 tie karty. Ja chcem Freeze, Mirror a Icevic. To je všetko, čo ma zaujíma. Žiadne archerky, sexy, už ich mám dosť. Royal Hawk zbieram, môže byť. Ďalej tu máme Lightning a teraz sa ukáže pravda. Prosím, však ale snažil som sa v tej vorke, nie? Prosím, Icevic, schladí trošku v lete. Bum! Bože, prečo zase posratý Grave? Okej, okay, pohoda. Nebudeme sa rozrušovať. S týmito kartami mám teraz aj rank. S týmito kartami. S posratými rastcami. Okej, okay, ďakujem. Vieš čo, máme tu ešte teraz worku. Sme koľkatý tretí. Všetko je záleží na mne, chápeš? Prvý už asi nebudeme tam voláka nová. A druhé miesto ešte stále môže byť. Vidíš, že tu pripravujem pre vás aj nejaký ten opening, ktorý ešte bude ešte dokonca aj. Tuto mám pridestané voláčo. To si dáme inokedy. Dáme si, chlapci, jednu worku a potom pôjdeme ten rank. Pozeraj, myšky ma voláka golema. Zabereme si golema, golem je cesta, golem je pre nubákov, chápeš? Takže rozoberieme si tento deck očami profesionálne, je tam golem, taký tank, potom tam máš dozadu nejakú tú podporu na vzduch, víčka, je tam print, ktorý môže napichávať celkom, máš tam aj zapíky, ktoré resetujú nejaké inferno draky a tak ďalej. Môže byť, zapíko zvýšime samozrejme, však akože máme nejakú úroveň, tej rakety sa obávam. No pomeň na to, to nemôže byť až také ťažké. Podľa sa už som nevyhral asi 3 vorky po sebe, ma vyhodia, ak to nevyhrám teraz. Ešte do videjka, chápeš, to je pre mňa úplne vtedy vždy stresujúci okamih, keď vidím, že proste myšky sa na to pozerá. Takto áno, minera si odchytíme, takto odlákame túto batou. Áno, rozumne veľmi, Fíčo, dobre to hráš, hej? Well play dokonca mi dal a rozbehneme to rovno s koňom. Pripravíme sa takto, keby náhodou taký odpad, hej, bordel. Dobre, nič, sereme na to, to si nevšímame. Viem, že má inferno. Teraz pôjde pekne golemis. Á, dostral si sa, chlapče, dostral, thanks. Ja ti poďakujem o minútu, chlapče, keď bude golem mlačiť do tvojej veže. No, a teraz čo tvoje inferno? Ho. Teraz dáme žmíže tanks, aha. Ajajaj, takto, hej. Na hoga sa vysereme, ideme ho zervať, chápeš? Už plače, ja mu dám pich a pomeň na to. Takto. Na vzduch, nečakal, že mám dať čo? Rýchlo, tak toto si batami neobrániš golema. A teraz plač, keď nemáš inferno väžu. Thanks, ja ti teraz dám thanks, ty kok, tu máš thanks. Ešte vička rozoberá všetko, lebo má malo život. Stále má ti. Pane Bože, pich, chlapci, do komentov. Bum, nezahrávaj sa s mojim golemom. Ty špina zastratá, nubácka X-ray. Joj, bože môj, X-ar. Na ne vyhadzujte. No, skvelo to len tak, do počtu a dáme hneď ďalšieho golemita sem trošku viacej dopredu, nejako ukážeme mu, že ako nezastavujeme sa, ideme ďalej, zdvíhaj bielu vlajku a ísť do faka. Takto zapíkov, hej, ubránime, hej, pohodička. Tak, daj zapíko, dobre, áno, teraz sa nezoser prosím pre tomu hogovi. Zervi krásne, izičko. Teraz prichádza presne tento okamih, ktorého som sa trošku bál, ale dáme princa, hej, dáme princa. Napícháme trošku, túto takto, hej, a rovi. Bum, a krásne naviežu, pich, chlapci, pich. Už iba ubraním toho hoga, hej? Dávaj pozor na hoga, to celé. Takto, krásne, opicháme hoga. A raz si udri max, dobrá, okej, pohoda. 39 sekúnd, chlapci, toto ubraníme, hype. No, to už nemôžeme dostrať, nehovorím, že toto doserem teraz. Dáme rýchlo takto, že koňa ešte. Toto dáme takto sem, takto raketu, pozeraj sa na to. Pozeraj sa na ten profi gameplay, pane Bože, obranná raketa. Smejú sa mi tam, ale... Nálož proste pre hoga, šipočky takto, chlapci, cítim výhru, cítim vo vzduchu výhru, chlapci, táto zapíkov, kad sa už vytešuje, že proste my asi rozbijeme, rozdrť mu hlavu, chlapče, 3, 2, 1, pro, legendárna liga, tam ja patrím. Izičko, Viktória, ďakujem. Pekne, Fivko, však samozrejme ja všetko vyhrávam, však prečo som XR tieto pokáne slovenskom. Chlapci, dáme si teraz ten sľubovaný rank. No jasne, level 1 deck. To sú karty, ktoré som neabredoval vôbec. Ďalší level 1.
Viete, dajme si prvý zápas s takýmito levelmi, aké mám, a potom dáme nejaký zvýšený. Hello, mám tam 4 karty level 1. Teraz som zvedavý, strašne som zvedavý, asi padnem. Túto sezónu ináč už mám 4900, už je to tam, už som to dal, takže už pohoda, už môžem robiť kraviny. Ale toto bude sranda, počúvaj sa s takýmto dekom. Z level 1, 4 karty, what the fuck. OK, Giant, dáme tam bombové žuvoláku. Ja absolútne netuším, chápeť, ja som zvyknutý s jedným dekom hrať. Ale mám rekrútov za 8, shit. Dáme to tam, ja teraz dal balón. Aj, rýchlo Giant Snowball. Ale teraz dostaneme dosť podľa mňa. Level 1. Pane Bože, tá archerky jedným šípom zervu. Naklepne. Pome tak, to je tak zle. To je tak zle. Pozeraj sa. Goblini to zhrávajú úplne easy. Toto barbary na level 1. Prečo sa mi nesmeje ešte? To bolo rýchle. To bol rýchly proces, jak sa ríka. A pome si pozvyšovať. Vidíš, že už sa blížim konečne do levelu 13 po 2,5 rokov hrania. Dáme nejaké tie upgrade-díky. Také tie lacné level 2, level 3. No už som na osmičke, na devine. Čo? Až tak? Na desine? OK, stačí, rekrúti. Konečne to pozvyšovať. Ešte mi ináč, lebo ako ja som strašný flákač v tomto. Rekruti na osmičku, výborne. Raz se, pane Bože, to mi až zle, keď toto upgradeujem. Na desinu, výborne. Bombtaverku dáme za 8 tisíce lacno. Ešte prasatá, tie furt requestujem, tej mohli celkom vysoko. Dáme aj za 20, level 9, grave, čo zvýšime? Asi už nič, nebudeme zbytočne míňať to, potom nechám si 20 tisíc na nejaké tie klanové karty. 74 tisíc XP-čok, blížime sa celkom. No a poďme si pozrieť, aký je rozdiel medzi levelom 1 a levelom asi 8, 9, 10. Či to nejako zaváži, teda, alebo znova prehráme, teda. Skúsime takéto kombičko, hej? Toto a takto. Čo spravíš teraz, ha? Čo spravíš poďme tomuto? Aha, no, aha, už dostávaš, pich, pich, čo? Aha, profi. Pozra, tisícka dole, damage, výborne, bombovéža zabíja. No chlapec nemá šancu, levely proste idú. A on ma celkom napichal, teraz ale pohodičke, hej? Zvládame, unesieme. No skúsime urobiť tú istú chybu ako minulé za 8 dať týchto cigáňov. No šláni tam voláčo po tie blesky. A? Tak nič no. Jaká to bola dobrá karta kedysi? A jaká je z toho sračka? Blesky, dala si rage-a. Wow, rekt. To si nečekajú, chlapče, to si nečekajú. Rýchlo práce, keď nemá elixír. No poďte, chlapci, rozbite to, poďte. No, bravčové trošku, no poprosím si jeden bravčový burger. Bum, krásne, 1000 damage dole. Easyčko. No, normálne vyhrávam s týmito kartami, pane Bože. Dobre, rozhodol som sa, že už nebudem dávať tých Royal Recruitov za straty. Je to drahá karta, strašne čajová. Zas tam dávam všetko na kopu a mne došli blesky na ruku. Chlapče, si normálny vôbec? Pozeraj sa takto, aha. Ty si retardovaný asi, alebo nie? Teka si ho dobehnúť, ale nejak ma to netrápi. Shit, to som nechcel dať, chcel som si dať o jedno tam, no nevadí, no. Teraz prásce, sereme na to, ideme prásce. Takto a takto, pane Bože, bleskáre, topkové, výborné, dobre, chlapče. Takto ešte Giant Snowball, nejak veľa tam toho ide, chlapci, sa mi to už neľúbi. Dáme dve bombové, že asi, lebo teraz tam to ide strašne veľa. Až mi je teraz nevoľno kúsek z toho, jak sa všetko valí na moju vedičku maličku. Pane Bože, serte na to, chlap. No dobre, OK, rip. Ale bolo to celkom tesno. Ja s týmto dekom vyhrám. Ja neskončím, keď nevyhrám. Začnem rovno prasatami pozerať, čo spraví. Čo spraví, keď sa ťa ľudí stáť do divých svín, čo spravíš? No, rip, pich. No, dostávam teraz kvalitne, ale to sa spraví, hej. Shit, on má ríšavočku na môj skal, to má výborne. No, zvedavý som, jak s týmto dekom ubraním golemita. To bude celkom zábavné. No, ubránil som lichningom golemita. Tak dovidenia, no. Biela vlajka i zofaka. ja teraz vyhrám. Dajme si hardcore mod. Na začiatku hoď snehovú gul na väžu, nech mu ukážem, že si troll, hej. S týmto dekom sa nedá ani útočiť, ani brániť, ani nič proste. OK, čus. Ja to vyhrám. On mi furt iba ďakuje ten koň a furt proste to sa nedá hrať táto hra s týmto dekom. Čo som z toho vymyslel za dementnú vízu dneska? Bádro, sú také zápasy, že jedine čo mu ubereme tými Royal prasatami a zvyšok ma rozoberá a smeje sami. Pána boha. No prosím, práce, vy ste moja jedina nádej, to je krásne, ak útočia, bože, také milé sú, také cute, krásne prasátka, výborne, poďte moje a teraz prosím nehraj. Teraz nech si spadne mobil do kanála. Jaj, mortár, no tak to bude srandy kopec. To som práve doprasatoval. Obranný Grey, pozeraj sa na ňo, pozeraj sa na ten obranný Grey profesionálny. Kto mi uberá život? Kto? To vlastný skeleton mi útočia po veži? Vlastný Grey mi rozobral práve vežu, alebo to čo nastalo práve? Pričo mi vlastný skeleton útočili po veži a že čo tam uberal život? Pane Bože, ja som mal Grave na svoju vežu a už som mi útočil na vás. Čo? To som nepobral voláko toto. Ja, on má tiež Grave. To bola jaká maskovaná vec toto, to bola normálne haňárna. Toto je rip, znova rip, chlapci, znova rip. Ja sa nevzdávam. Wow, no, to je čo? To je profi play, čo chlapče? Prečo to vždy tak dobre začne a potom dostávam? Pečo, ono to je furt to isté. Najprv zervem a potom dostanem jak taký. Počkám, dobre bránim. To som dobre ubránil. Čo sa stalo práve? Ako zerval som jeden pokrok, hej, jeden posun. Ja potrebujem padnúť do 1000 trofy a potom vyhrám. Ďalší golem, ďalší ryb. A keď práce celkom ohľadávajú teraz tú vežu, ale dostanem golemom.
A prečo nejde ten golem doprava? Konec. Mám celého strašne páde dneska. Teraz je to taká useless karta, že tu je mi zle. A takto sa chlapci bráni princezna. Pane bože, to najhorší grej v živote. Toto bol jednoznačne nájdeme tiež nápad. Pane bože, koľko trofej už? Ja už neviem, či mám k tomu teda čo hovoriť. Ďalší golem rip. Toto ja nepochopím, jak ten hok funguje. Všite ich veži, ja poviem si, idem do paká, to čo je? Čo by muselo byť proti mne, aby som vyhral? Neviem. Oh, grave. Toto nevyzerá zle, chlap, toto nevyzerá vôbec, toto nevyzerá zle. Toto som celkom teraz fajn rozbehnutý, počúvaj sa. Polozo teraz. Do kill Sparkyňa. Či to nemyslíš, že vážne teraz prehrám? Polozo. No tak. Nie inferno. Shit, toto je tak tesné teraz. Ide hok, oh shit. Bože, takto tesne prehrať. Shit. Ja si tie gravy ešte naučím, mám taký pocit. Vyhrávam 1-0, prosím stopnite čas. Rip. Pane bože, minuta 30, fifčo ubraníme, má tam hoga. Vieš, že tam má hoga. Mám jedne vežičku na to, neviem jak to ubraniť toto, pane bože, prosím, ale. Ešte ma ide stratým milným barelom. Tento barel zastratým a zerve. Tento útok ak vyjde, tak som v pohode. Ale pochybujem, že vyjde, lebo on tam hodí všetko toto a som úplne že rip. Ach jo. Palazza. No, 7 sekúb, prosím, no, pojde. Áno. Chlapci, hodinu točenia. Iba hodinu som otočil. Konečne vy, pozeraj, koľko mám trofej, 4258, nenormálne zle, otvoríme si Crown Česku. Počkaj, to nenahrávam už ani. Mne proste došla pamäť, natočím to z mobilu. Crown Česka, ty vole, normálne už som musel vypnúť nahrávanie a ja už som nečakal, že za čo vyhrám. Výborné ľudia, je to za nami, dal som to s týmto dekom win, pane bože, ak sa vám páči, like a brzilačky, ďakujem krásne, majte pekný deň, núča sa mi tu do núbku a čus. No, a teraz môžem tak štvoreček stlačiť na mobile.